Mal 17 rokov a pred sebou sľubnú futbalovú kariéru. Martin Murcko, mladý talent slovenského futbalu, získal ponuku na pôsobenie v nemeckom Norimbergu. Vo chvíli, keď prišla táto skvelá správa, však ležal v kóme. V roku 2017 ho zastavila vážna autonehoda, pri ktorej utrpel fatálne zranenia hlavy s 30 úlomkami lebky v mozgu. O svoj život ale zabojoval a dnes sa už opäť venuje futbalu. Jeho silný príbeh mapuje nový dokumentárny film Martin Murcko – Football Story, ktorý mal druhú premiéru v Košiciach. Všetkým chcem ukázať, nech si vážia teraz, čo majú. Lebo v sekunde alebo pol sekunde o to môžu prísť, hneď o to môžu prísť. O všetko, čo majú, už to nemusia mať. A aj keď nemajú nejaký veľký úspech, aj to, čo malé majú, môžu stratiť. A to nechcem, aby niekto zažil. Martin je talentovaný a cieľavedomý futbalový talent. Jeho osud futbalovej hviezdy mu ale prekazila autonehoda, keď sa vracal z koncertu domov. Lekári vtedy dávali Martinovi minimálnu šancu na prežitie. On to však nevzdal. 4 roky po ťažkom úraze trávi opäť svoj čas na zelených trávnikoch. Telo je funkčné, aj operácia hlavy je funkčne dobrá, ale esteticky mu to nevyšlo. Ale to nie je podstatné. Hlavná vec je, že funkčnosť to má dobrú. A snažím sa odburávať každý problém, ktoré mi nechali tabletky, ktoré mi zachránili život. Lebo vedľajšie účinky prišli. Lekári mu po sériách operácií odporúčali, aby sa k futbalu nevracal. Pre Martina je ale futbal jeho život a dnes sa už púšťa napríklad aj do hlavičkových súbojov. Futbal však hrá v helme. Neísť do hlavičkového súboja si neviem predstaviť. Neviem si predstaviť, že tam nepôjdem. To ja si nedovolím. Tam pôjdem, aj keď je to nemožné, aj keď ma ten hráč 3 metre, ja tam pôjdem to skúsiť. Martin sa po úraze stal členom Ligy na ochranu slovenských športovcov. Práve tu vznikla iniciatíva nakrútiť o inšpiratívnom mladíkovi dokument. Pôvodne bol zámer, že to bude nejaký 23-minútový krátky dokument naozaj iba na také vzdelávanie. No lenže my sme prišli postup na to a vlastne režisér pán Romeo Dvořák prišiel na to, že vlastne máme natočený nejakých 7 hodín kvalitného materiálu a bolo by škoda to zabiť do tých 20 minút. Tak sa z toho stalo 41-minútový dokument. Tvorcovia filmu a jeho hlavný protagonista Martin chcú filmom odkázať ľuďom, aby si vážili to, čo majú, aby sa nevzdávali a dokázali sa posúvať vpred aj v tých najťažších situáciách. Nechcem sa zastaviť s tým, že tu som dobrý, tu skončím. Nie. Stále chcem byť lepší, stále chcem ísť vyššie. Proste aj nerealizovateľné ciele sú to, čo by som si nemal dávať, ale aspoň keď sa k ním priblížim, tak budem oveľa vyššie, ako ten, kto cieľ nemá. Martin, ktorý mal pred 4 rokmi len malú nádej na prežitie, dnes študuje na vysokej škole, trénuje malých futbalistov a opäť hrá futbal za klub FC Slovan Modra. Barbora Šalžian, Telke.